Namiesto pôvodne vymeraných 4 rokov natvrdo dostala bývalá učiteľka z Humenného 5-ročnú podmienku. Krajský súd ju uznal vinnou, že ako učiteľka školy v Koškovciach mala od marca do októbra 2013 najmenej 5-krát sexuálny pomer so siedmakom. Podľa súdu tak ohrozila jeho ďalší mravný a telesný vývoj. Súd ale zohľadnil jej pomery doma. Má dve malé deti vo vážnom zdravotnom stave. Najmä dcéra si vyžaduje celodennú starostlivosť jedného z rodičov a manžel by sa o deti popri práci starať nestíhal. Krajský súd v Prešove zrušil rozsudok okresného súdu Humenné v celom rozsahu a uložil obžalovanej trest odňatia slobody na dobu 3 rokov s podmienečným odkladom. Súd prihliadal aj na to, že predtým viedla riadny život. Priznala sa, oľutovala úprimne spáchanie trestného činu a tiež napomáhala pri objasňovaní trestného činu, že nebolo nutné objasňovať skutočnosti od maloletého poškodeného. Bývalá učiteľka na pojednávanie neprišla. Jej obhajca, ktorý práve zníženie trestu na podmienečný navrhol, odchádzal spokojný a proti verdiktu nenamietala ani prokurátorka. Myslím si, že rozsudok, tak jak aj pán predseda konštatoval, je splnil všetky atributy a jednoducho, chvála Bohu, maloleté deti neutrpia. Uvedené rozhodnutie je fakt zákonné a spravodlivé. Rozhodnutie je právoplatné, takže od dnešného dňa začína plynúť skúšaná doba. Bývalá učiteľka sa bude musieť podrobiť za dohľadu mediačného úradníka aj výchovnému sociálnemu programu. Robert Latta, RTVS.